No tak teraz prechádzame tzv. Nemšovský železný most. Železničný most takýto. A dá sa tu prejsť aj autami, ale je to také výnimočné. Nemalo by sa to aj chodiť. No a to berieme smer Dubnica. Dubnica Prejtajlová, tak nejako. Tam po druhej strane Váhu už je nová cyklotrasa natáhnutá, neviem, v akém stave to je. Ale vyzerá, že je asfalt asi až potiaľto. Tak tuto smeruje viacej cyklistov. Dá sa ísť aj po tejto ľavej strane pekne, ale ja to prejdem takto cez Vážský kanál. No a tu tá cesta už je teda dobre dorobená. Celkom pohenty to majú urobené. No dobre, a toto bolo staré, to ostáva. Takže tak nejako.